Maxim ma také okiensko, no teda. Ty robíš vnútri spať? Ty robíš vnútri spať? Gaga, malá húska. A prečo zjeme misku? Ako to bude potom, keď zjeme misku? Misku, malý svík. Ako splavíme veľkú prilbu, vesmírnu ciapku, Maxík má vesmírny klobúk. Máme vesmírny klobúk a pod ním je Maxík sír. Letí, pristáva. Dáme do misky občičky jednu, druhú, tretiu. A kto ich vyťahne, vyslobodí? Jedna. Hodíme. Druhú. Hodíme. A zober tretiu a zaštrngaj. Budú vedieť zaštrngať loptičky. Za uško? Áno. Masíny papá loptičku. Tak, perfektne. A Simonke, pusinku? Takú valičku by si mi podal, Simočku. A mamka čo potom povie? Ďakujem. Perfektne boli. Ďakujem. Ako Maximko robí zimovačku? Zimovačka. Zimovačka. Zimujeme. Áno? Zimík, zimovačka. Zimík. Áno? Tak sa získa. No videl toto svet? Zimík, zimovačka. Očko sobí. Ako zakývame mamke papa.